Ďalšou kategóriou plavákov sú svetelné plaváky so zabudovaným svetlom v špičke. A pomocou batérie si vieme zapnúť a vypnúť svetlo podľa našej potreby. Konkrétne tieto typy plavákov, 3-gramový a 5-gramový, používam na lov zubáča, ostrieža, uhora, keďže používam ako na stráhy 10 až 12 cm beličky alebo filety či dažďovky, tak takáto gramáž úplne stačí. Ďalšou výhodou je, že sú priebežné a vieme s nimi loviť aj vo väčšej hĺbke a vzdialenosti. Tieto som kúpil s jednorazovými batériami, takže približne 48 hodín svietili. Ale viete si dokúpiť k ním aj nabíjačku s nabíjateľnými batériami. Ale aj teraz veľa predajcov ponúka výhodné balenia spolu s batériami a nabíjačkou, takže odporúčam radšej zakúpiť takto. Svetelné špičky sa dajú meniť, sú rôzne, sú kombinované zeleno-oranžová a oranžová. Takto. Takže je dobré mať aj zelenú, aj oranžovú, ktorá je lepšie vidieť cez deň ako tá zelená. A takisto ju niekedy používam aj v noci, kedy mám na stráhu bližšie pri hladine a tá zelená pôsobí dosť rušivo, keďže má vysokú svietivosť. Ešte by som povedal jednu nevýhodu, a to, že sú viac nachylné na prasknutie, keďže vo vnútri sú duté. Predávajú sa v rôznych gramážach, a to od 3 do 15 gramov, čo som si všimol, a cena za takýto kus sa pohybuje od 2 do 3 eur. Takže za mňa odporúčam, používam ich doteraz a som s nimi spokojný.